Serus, takže v tomto videu sa budeme baviť vlastne o tom, čo znamená vlastne dividend snowball, alebo vlastne ako ti zmení vlastne to portfólio, to keď dlhodobo držíš dividendové spoločnosti, ktoré tú dividendu zvyšujú, alebo teda keď si ju kúpil za super cenu, že vlastne jaký yield on cost dokážeš mať na svojich pozíciách. Čiže my si to ukážeme na mojich top pozíciách, top 7, čiže Nvidia, Lily, Tesla nie, lebo nevypláca. Nucor, to máme tretiu, štvrtá je GE, piatá je Meta, šiesta je Cardinal a siedma bude Microsoft. Takže v týchto spoločnostiach si ukážeme na každej tú najlepšiu pozíciu, ktorú mám proste najviac v zisku, že aký je tam veľký rozdiel v dividende oproti tomu, čo je teraz. Takže budete určite prekvapení, že ako to môže byť veľa, že keď som to v roku 2019 kúpil, teraz je príklad dividenda 0,02 na Nvidia, tak tam budeš vidieť, že čo budem mať ja, koľko mne chodí vlastne dividend z tej danej pozície, že aký tam mám ja vlastne na yield on cost zafixovaný. Ale čo sa týka dnešného dňa, tak teda točím to v útorok, je nás 355, stále 1,62 milióna, čiže z 361 zmenšiť na 357, už 355. Prišiel nám ale jeden nový, túto Damborský Patrik, ktorý je už plus 7 o 0,19. Takže veľmi pekne ďakujem za podporu a vítaj v skupine. Čiže je nás 355, skupinka nám ďalej narastá. Ako vidíš, že z 361 nám ubudlo na 357 a v hodnote tam nebola skoro žiadna zmena. Takže to boli vlastne takí menší investori asi. A po dneskajsku určite tam tá zmena pôjde, si myslím, že do plusu, pretože sme išli hore o 0,87%. Oproti SAP 500, aj tu sme prekonali o 0,02% a túto druhú SAP 500 o 0,56%. Dow Jones sme prekonali takisto s prehľadom, akorát Nasdaq je na tom trošku lepšie. Takže zase som veľmi spokojný, čiže už dlhšiu dobu ideme lepšie, aj klesame menej, aj rastieme trošku lepšie. Takže som spokojný, že sa vlastne dobieha. No ale poďme na to, čo som chcel teda hovoriť v tomto videu o tých dividendách. Takže môžeme si napríklad otvoriť prvú Nvidiu. Vidíš, že najlepšiu pozíciu mám túto 2314%, proste z 45 eur mám plus 1059 eur. Takže zhodnota je 1100 príklad zo 45, takže neskutočné. No, ale pozrieme si, že kúpil som to 14.1.2019. Dividenda teraz je 0,02. Teraz momentálne, keby si ju dneska kúpil, tak 0,02% je dividenda. No a ja, keďže som kúpil, ešte raz pozrieme presne kedy, 14.1.2019. Tuto ešte späť, toto, 14.1.2019. Takže si pozri, že ja mám tu 0,41% namiesto 0,02. Takže to máš proste 20 násobok, mne chodí viac, alebo teda mám proste 20 násobne vyššiu dividendu, ako je teraz aktuálne, len za to, že som ho vtedy kúpil a že som ho držal. A to Nvidia ani nezvyšoval dividendu. Keby ho zvyšovali, tak som úplne vo hviezdach. Takže preto ja aj dlhodobo tie pozície držím, lebo keď teraz sa Nvidia rozhodne, že začne búchať 15% dividendy, že budú zvyšovať o 15% ročne, tak na tých najstarších pozíciách, kde si najviac plusa, ti to bude robiť strašné bomby a môže sa dostať, že budeš yield on cost proste na 50%, jak je Buffett. Buffett je proste na 50%. Na Coca-Cole, lebo ho drží proste 40 rokov. Ale Nvidia, keby si ju kúpil v roku 1999, tak príklad za 1000 eur, tak by ti chodilo napríklad túto 43%, to znamená nejakých 430 eur by ti chodilo ročne len z dividend. Keby si to vtedy kúpil a doteraz by si to držal. Samozrejme to nie je také reálne, však v roku 2000 bola potom kríza a tak ďalej, potom vidíš, že to kleslo. Ale to, čo som ja ukázal, 0,02 versus 0,42 je reálny rozdiel a reálne portfólio a reálna pozícia a reálne mi tie dividendy aj chodia, keďže tam mám ja nazbieraných nejakých 79 centov. Ono, tá dividenda je tam maličká, ale je oveľa vyššie, ako keby si to kúpil príklad teraz. Takže ja som veľmi spokojný a vidíš, dneska išlo zás o 5,3% hore tá Nvidia, takže neskutočný rast má. A vidíš, že tam je to proste 20 násobne, mám viac, ako keby som to kúpil teraz. Takže preto je tam aj 2300% samozrejme profit.
ale 20 násobne mi chodí viac dividend. Keby som teraz kúpil za 45 eur, tak mi dojde nič, 0,02, a mne z tých 45 eur 78 centov chodí 0,4% ročne. Čo si myslím, že je celkom fajn. Na to, že aká je nízučka tá dividenda, že s ňou zatiaľ nič nerobia a nezvyšujú ho. Ďalšia spoločnosť je Lily, ktorá je takisto vo veľkom pluse. Najlepšiu pozíciu má 583% v pluse a kupoval som ho 28.6.2019. 6. No tu. Čiže vidíš, že 28.6.2019. 4,69% mám ja a dividenda teraz je 0,6. Ja mám 4, koľko som hovoril? 4,6? Alebo 4,9? 28.6. 4,7. 4,7 a teraz je 0,6. Takže ja mám o 4,1% vyššiu dividendu, ako je teraz momentálna, pretože takisto to Lily je vo hviezdách vyrastené. Ale ja som mal tú trpezlivosť a tú odvahu, tú pozíciu držať stále, takže namiesto 0,6% mne chodí 4,7 na tej pozícii tejto jednej. Samozrejme potom tuto mám, ja neviem, možno 4, alebo 3,8, tuto bude 3,5 a tak ďalej, však to sa dá veľmi ľahko vypočítať, ale chcel som vám to ukázať na tom grafe, aby ste mi verili, pri miete si to vypočítame, pretože tam začala platiť dividendu len nedávno, takže tam si to budeme musieť vypočítať normálne, ale túto to máš pekne znázornené na grafe. Takže namiesto 0,6 mám 4,7% na tejto spoločnosti, takže to máš zase niekoľkonásobne viac, nie je to toľko ako Nvidia, ale niekoľkonásobne viac peňazí mi chodí, ako keby som to kupoval teraz. Takže preto, a Lili teda tú dividendu aj zvyšuje, takže preto sa to oplatí dlhodobo držať a nemeniť stále svoju stratégiu, pretože ti to môže priniesť benefit. Samozrejme, niekedy je lepšie, že keď to rebalansuješ, predáš a tie stratové pozície, ktoré máme aj my, ti zainvestuje napríklad do tej Nvidia alebo do toho Lili, to sa mi na tom systéme páči, napríklad na tom eTore, že to proste rebalansuje s tým, že ti to rozdelí tak, ako to mám rozdelené aj ja v hodnote, vlastne v tomto value. Čiže keď mám najviac vlastne v Nvidia, tak budeš mať najviac v Nvidia aj ty, keď zakopíruješ. Proste takto ti to bude zrkadlovo kopírovať takisto, ako to mám ja. Takže myslím si, že to je veľmi dobré a nemajú sa ľudia, niektorí proste na to najprv nadávali, že im nejak dalo veľa peňazí do Nvidia alebo do Tesly, ale myslím si, že sa nemajú na čo sťažovať, keďže Nvidia alebo aj Lily, kde takisto máte všetci trošku viacej peňazí, odtedy proste raketovo rastie, takže nemyslím si, že by sa niekto nejak musel sťažovať, ale však každého názor, každého vec. Som presiahol ináč ten profil, už má 14 340, takže proste výborne, skoro 55 tisícové portfólio už. Ďalšia spoločnosť je Nucor. Otočka, dáme metu, nech to idem po porade. Takže metu mám kúpenú. Najlepšia cena je tu za 122,44. Čiže meta má teraz dividendu 50 centov ročne. Tu máš ročne 50 centov. Takže vlastne teraz, keď si videliš tú sumu, teraz stojí 499 alebo nie, takto. 0,5, 50 centov deleno 499,07 a tu dostaneš tú dividendu krát 100, máš percenta, čiže nejakých 0,10% je tam teraz momentálne dividenda. No ale ja som kupoval za najlepšiu cenu, ktorú ja mám v môjom portfóliu, je 122,44, takže ja keď si teraz vypočítam 122,44, čiže 0,5 deleno 122,4 som hovoril. 0,44. Takže vidíš, že ja mám dividendu 0,4, takže štvornásobnú. Nemám 0,10, ale mám 0,4. Čiže takisto je tam dosť veľký rozdiel a hlavne ten rozdiel bude cítiť potom ďalej, keď tá meta bude tú dividendu zvyšovať, čo si myslím, že aj bude zvyšovať do budúcna. Keďže ten cashflow majú taký, že ho nestíhajú mínať.
Takže takisto som tam vlastne štvornásobne lepšie na tom, ako momentálne. Pri Mete, pri Nukore napríklad, Nukor máme nakúpený najlepšiu pozíciu. Máme túto 329% a kupoval som ho 3.3.2020. Takže tam keď si dáme dividendy a yield 3.3.2020. Teraz je 1.12 a ja som kupoval 3.3.2020. 3.3.2020. Takže ja mám 5.16 na tej pozícii. Čiže 5.16 teraz je percento. 1.12. Takže o 4% mám vyššiu dividendu, ako je momentálna teraz. Takže takisto je to tam vidieť, proste čím dlhšie to držíš, tak tým ten yield on cost je samozrejme na tom lepšie a lepšie. A keby si tú spoločnosť vlastne držal, ja neviem, maximum, čo sa dá, napríklad túto, že by si to kúpil v 94. 30 rokov, tak by si mal napríklad 14% ročne, 14,6 len dividendu. Z tej sumy vtedy investovanej, mohol si mať aj 20, maximum to bolo nejakých 31% v roku 2000, čiže v čase najväčšej krízy by si vlastne najviac zarobil, keby si sa nebal a keby si kupoval. Takže to toľko bolo k Nucoru. General Electric tento dividendu aj sekal, takže ale momentálne je tam teda 0,19% dividend yield. Vidíš, že mu sekali o 32%. Ale keď dáme zase dividend yield, ja som kupoval General Electric. Najlepšiu pozíciu mám teda 230% tu. Kupoval som to 4.5.2020. 4.5.2020. Bože, čo robím? 4.5.2020, to je 7.6.5. No, ukazujú tu 5.5. Čiže 0,8 a teraz je dividenda 0,19. Čiže 0,2 a ja mám 0,8, čiže zase máš nejaký štvornásobok, teda na tej najlepšej pozícii. Ďalšia spoločnosť bola Cardinal. A tu máme najlepšiu pozíciu 148%. Čiže 5.10.2020. 5.10.2020. Teraz je dividenda teda 1.73. A 5.10.2020. No, okolo 4%, neviem to tam trafiť. Čiže okolo 4% a teraz má 1,7 dividendu, takže zase tam máme o dosť veľký rozdiel. Na poslednú chceme ukázať Microsoft, kde je. Čakať. Nechcem to valiť, ale takto som to mal. Nie, podľa ziskovosti som to mal. Tak Microsoft, ten má najlepšiu pozíciu 305%, kupované 14.1.2019. 14.1.2019. Počkaj, musíme to dlhšie takto. 14.1.2019. Čiže 2,79 tam bolo, ak si videl. 2,8. A teraz dividenda 0,7. Čiže o nejakých 2% mám vyššiu dividendu napríklad aj Microsofte, ako je teraz aktuálna. Takže to je len taký malý pohľad na to, že tí dividendy ako časom sa zvyšujú. Samozrejme ten yield on cost, nehovorím, že je úplne že najdôležitejší, lebo keď tam máš proste 50 eur, tak není až taký dôležitý. Voľa, kedy je fakt lepší ten rast, ako napríklad prináša tá Nvidia, že máš proste 800-829%, že mám plus, že vlastne dal som 274 eur a mám 2551 z toho, takže fakt ako skoro 10 násobok. A tam tá dividenda až taká podstatná není. Ale vždycky si treba zvážiť aj jedno, aj druhé, aj dividendy, aj rastové spoločnosti. Najlepšie podľa mňa je taký mix, tak jak to mám aj ja, že mám zmixované vlastne aj rastové, aj dividendové a vidíš, že to portfólio má, si myslím, že veľmi dobrú štatistiku, aj sa nám darí, takže ja som veľmi spokojný a
portfólio teda skoro 55 tisíc už. Takže veľmi som spokojný aj čo sa týka dividendového príjmu, aj čo sa týka rastu, takže sa to vyrovnáva a teraz jak vlastne Meta začala platiť, Booking začal platiť, takže vlastne z tých rastových firiem sa stávajú aj dividendové, takže do budúcna možno všetky budú vyplácať dividendu, aj Amazon, aj Google, aj Tesla, tak Tesla to bude trvať asi najdlhšie z týchto zmienovaných. Takže ja myslím si, že Amazon a Google budú platiť skôr ako Tesla, možno Tesla nebude platiť nikdy. Uvidíme, ale tak Teslu máme nakúpenú zase z iného dôvodu, nie kvôli dividende. Takže to je v tomto videu všetko, to je vlastne ten yield on cost na mojich top 7 pozíciách, takže ďakujem pekne za vašu pozornosť a prajem ešte krásny zvyšok dňa a počujeme sa v piatok pri ďalšom videu. Nazdar.